toto je miesto na váš sponzorský odkaz. Kontakt 0903 017 573. Sponzor @bezbudovci.sk. Dobrý deň pri Bezbúdovcoch, tentokrát už septembrových a trošku špeciálnych, pretože práve týmto dielom štartujeme 7. ročník Bezbúdovcov. To znamená, že už 6 rokov sme s vami, mesiac čo mesiac máme pre vás nové časti, mesiac čo mesiac máme pre vás nových hostí, pretože stále je na Slovensku a takisto v okolí Trnavy veľa, veľa psíkov bezdomova. A pretože je tento diel trošku špeciálny a Bezbúdovci sa vďaka vám stali celkom známi, tak sme si dali záležať na tom, aby sme mali naozaj veľmi známeho hostia. A je to dokonca hostka, ktorú budete poznať absolútne všetci, pretože v septembri je u nás Sisa Lelkeš Sklovská. Pekný dobrý deň, vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Aká bola cesta do Trnavy, aké máte zatiaľ leto? Cesta do Trnavy bola celkom zaujímavá, pretože som nemohla vyjsť z garáže, nikto sa mi tam postavil, tak som musela volať odťahovku, ale všetko sme zvládli, som tu a ďakujem za pozvanie. Vy ste trošku viac mačacia ako psia, ale o to radšej sme, že ste prišli sem do útulku a vy sa poďte pozrieť spolu s nami, aké sú psi v Trnave. Bim a Bam sú dvaja maltéskí bratia, ktorí asi omrzeli množiteľa. Zablšení a plní kliešťov boli privezení do útulku po tom, čo sa túlali medzi dedinami. Obaja sú veľmi bojazliví. Stačilo ale pár pohľadení a Bim sa už nevie nabažiť ľudskej pozornosti. V prostredí, kde žil, takéto niečo zrejme nepoznal. Bam ešte váha, ale popri svojom bračekovi sa začína osmeľovať aj on. Bim a Bam budú vhodní na adopciu až po kastrácii, aby útulok aspoň takto zabránil ďalšiemu množeniu psíkov. Toto sú Bim a Bam. Rimmer je krásny asi ročný vlčiak privezený do útulku mestskou políciou. Túlal sa v modránke a nikomu nepatril. Rimmer je milý a nekonfliktný a má veľmi rád ľudí. Pobyt v útulku mu ale neprospieva, pretože veľmi schudol. Tento krásny mládenec by určite postrážil majetok, alebo sa stal len tak vašim psím spoločníkom. Stačí málo, vyberte si ho spomedzi toľkých psíkov a dajte mu šancu. Toto je Rimmer. Apollón je mladý kríženec Dogi a Labradora. Jeho majestátna postava sa bude určite pekne vynímať na vašej záhrade. Apollón je vhodný aj na agility alebo do športovo založenej rodiny. Je vhodný aj do rodiny s odrastenými deťmi. Malé deti by možno neboli nadšené jeho veľkými prejavmi radosti. A ako každý labrador, aj on má úchylku v jedení a vo vyskakovaní na ľudí. No čo už, keď sa tak veľmi teší. Toto je Apollón. Septembrový diel Bezbúdovcov je trošku špeciálny aj tým, že je viac mačací ako obvykle. Teraz už nie sme v trnavskom útulku, preniesli sme sa do dedinky nedaleko Trnavy, kde sa ľudia starajú v jednom dome o vyhodené a opustené mačky. A keďže Sisa má veľmi rada mačky, tak sme ju sem zobrali, aby sa trošku cítila ako doma. A skúsme sa vôbec porozprávať o tom, kedy to začalo s tými zvieratami. Keď ste bola taká maličká Sisa, tak ste zistili, že aha, tak tieto zvieratá sa mi páčia. Narodila som sa do veľkého domu, kde sme mali krásnu záhradu a veľký dvor a bolo tam 15 mačiek, pretože moja stará matka mala rada mačky, aj moja mama. No a to boli vlastne jediní moji priatelia, alebo na ulici, kde sme bývali, nebývalo tam veľa ľudí, no skoro nikto by som povedala. Takže som nemala ani žiadneho kamaráta, tak jedinými tými priateľmi boli mačky. Ja som sa s nimi rozprávala, vyrastala som s nimi, no a tie mačky stále rodili a už sme mali veľa a veľa. No ale potom nastalo jedno krízové veľmi pre mňa obdobie, na ktoré keď si teraz spomínam, tak mi je normálne až zle z toho, lebo to je taký zlý zážitok v mojom živote. My sme sa museli odtiaľ odsťahovať a čo s 15 mačkami? Už ich bolo aj viacej. A mama mi nedovolila do paneláku zobrať mačky, samozrejme. 15. Tak my sme ich tam museli nechať a na tú chvíľu nikdy nezabudnem. Pol roka som chodila za nimi zo školy každý deň. Nosila som im jesť, oni ma čakali. Ale za pol roka proste som prišla a mačiek ani jedna tam nebola. Oni sa dohodli, oni vedeli, že ja sa trápim, oni sa trápia, tak oni sa normálne dohodli medzi sebou a niekam odišli. A možno si našli taký dobrý domov, ako majú teraz tie ja mačky verím, tu. Že áno.
A stretli ste sa so zvieratami aj vo vašej profesionálnej kariére, niekde na pódiu, v nejakom muzikáli, niekde? Samozrejme, moje mačky, to je ďalšia nebohá, Miňa sa volala, aj Monty, hrali so mnou normálne na javisku, pretože Miňa chodila aj na obojku, táto vedela. A Monty, tak som ho snažila sa naučiť na ten obojok, ale tento nemal to moc rád. A oni so mnou hrávali na javisku, normálne som ich mala vycvičených a ľudia to nechápali. Nechápali, že ako mačka môže počúvať ako pes. Ale je to tak. Čo hovorí pán manžel na túto vašu záľubu? Prinesol aj on do manželstva nejaké mačky? Pán manžel ich akceptuje. Vy ste dnes našim hosťom ako speváčka, ale len tak a tou speváčkou ste ani nemuseli byť. Ako čo by sme vás poznali? Veľa ľudí sa ma na to pýtalo, že či som chcela byť speváčka odjak živá. Nikdy. Ja som chcela byť jedno jediné a to je veterinárka. Išla som dokonca aj zo základnej školy po 8. triede na poľnohospodársku strednú školu, kde ma našťastie nezobrali, lebo neotvorili ročník pre baby, to neviem, ako sa mohlo vtedy stať. Tak som šla do 9. triedy a odtiaľ som šla na gymnázium s tým, že pôjdem na veterínu do Košíc. Lenže na tom gymnáziu bola matika, fyzika, chemia, čo ako si teda sa neviem s tým stotožniť a hlavne s fyzikou. No a vtedy prišiel ten obrovský zlom, kedy ja som zistila, že na konzervatóriu nie je matika, fyzika, chemia, hej. A ja som to už spievala, ako, to som mala ako hobby. Tanec a spev, to bolo jedine, že koníček, nič viac. Ale všetci ma prehovárali, aby som išla študovať spev. No a tá fyzika za to môže, a hlavne fyzikár, ktorý mi na jednej hodine dal 4 peťky a bolo to vybavené, tak som šla bez vedomia mojich rodičov na talentovky, na konzervatórium. Našťastie v Žiline bolo konzervatórium. No a ja som skončila na prvom mieste, tak ma zobrali. No. Prišla som doma a povedala som rodičom, že idem na konzervatóriu, mama povedala, či mi šibe. A otec sa veľmi potešil, bo otec bol z toho smutný, že on hovoril, čo budeš ty kravám tam tancovať v maštali a spievať, že to... Tak nakoniec vlastne osud to zariadil a ten fyzikár by som povedala. Hej. Našim hosťom je teda takmer veterinárka Sisa Lelkeš-Sklovská a my vám teraz predstavíme niekoľko mačiatok, ktoré sú tu a hľadajú si nový domov. Predstavujeme vám mačiatka, z ktorých osudom sa zahrala nemilosrdnosť ich majiteľov, ktorí ich bez svedomia vyniesli na pole, a to z dôvodu, aby nebolo počuť ich plač. Našťastie, vďaka ľuďom, ktorých vychovali k láske k zvieratám a ktorí boli v správnom čase na správnom mieste, sa ich podarilo zachrániť a tak našli svoj dočasný domov v útulku pre mačky. Sú to roztomilé dvoj- až štvormesačné mačiatka, ktoré sú všetky veselej povahy, žijú v dome aj na záhrade a teda už sú naučené všetkým hygienickým návykom. Preto sú vhodné na adopciu tak do domu, ako aj do bytu. Adopciou mačiatok umožníte ďalším nechceným mačkám nájsť svoj dočasný domov v útulku pre mačky. Ďakujeme. Protea je asi ročná fenka, ktorá bola privezená do útulku mestskou políciou. Má rada behanie, hry a celkovú pozornosť, tú si naozaj užíva. Je vhodná aj do rodiny s menšími deťmi. Je to správna slečna a vie, čo sa patrí, deťom neubližuje. Je sterilizovaná a preto je vhodná aj do rodiny ako druhý psík. Predsa len vo dvojici je väčšia zábava. Protea čaká v útulku, aby urobila radosť novej rodine. Toto je Protea. Túto krásnu fenku Ashley priviezol do útulku syn majiteľky. Babka sa nevie postarať. Je teda samozrejmosťou, že sa postará útulok. Dospelí často zadovážia svojim rodičom psíkov, aby sa nemuseli o nich starať, aby im vyplnili čas, a keď príde čas odchodu alebo nevládnosti, jednoducho sa psíka zbavia a ako nepotrebnú vec ho vyhodia. Tí trochu zodpovednejší ho aspoň dovezú do útulku a psík nechápe a trpí, presne tak ako Ashley. Je bojazlivá a stále čaká, že si pre ňu prídu, že na ňu ešte nezabudli. Možno sa nájde rodina, kde Ashley zabudne a stane sa tým, čím pes má byť. Hravým a šťastným ľudským kamarátom. Toto je Ashley. Situácia s počtom psíkov v útulkoch je bohužiaľ veľmi vážna. A je ušlachtile, ak záujemca o psíka sklbí svoju túžbu po ňom aj s tým, že pomôže psíkovi, ktorého už ľudia sklamali. Veľakrát sa stane, že ľudia, ktorí si psíka z útulku vzali, hovoria o jeho oddanosti. Je pravdou, že psík, ktorý v živote zažil smutné chvíle, sa novým majiteľom mnohonásobne odvďačí. Môžeme počítať s tým, že dospelý psík už možno bude ovládateľný, bude mať základné hygienické návyky a možno už bude ovládať aj niektoré povely.
Na druhej strane sa ale v praxi bohužiaľ často stretávam s tým, že pomoc vyhľadávajú tí, ktorí si z útulku vzali psíka problémového, s poruchami správania, zlozvykmi. Nadšenie a súcit boli v čase návštevy útulku a výberu psíka silnejšie ako uvedomenie si problémov, ktoré prináša nesprávny výber psíka. V množstve psov v útulkoch je možné a vhodnejšie pomôcť aj zvieratku, ktoré sme neskôr s jeho problémami schopní zvládnuť, preto je lepšie vyberať starostlivo, už na začiatku obetovať čas a vyhliadnutého psíka v útulku prípadne navštíviť viackrát, všimať si jeho reakcie, pýtať sa na jeho zvyklosti, povahu, temperament, schopnosť komunikácie, vzťah k druhým ľuďom a iným zvieratám a podobne. Je to lepšie ako kvôli nadšeniu a ušlachtilému úmyslu vybrať unáhlene a po zistení skutočnosti, že nezvládame napríklad strach, nesamostatnosť, agresivitu, tvrdohlavosť, zvyk utekať, nečistotnosť, hlučnosť alebo temperament psíka, budeme nútení priznať, že problém nezvládneme a budeme musieť vrátiť psíka naspäť do kolobehu hľadania nového majiteľa v útulku. Keď budete vyberať psíka z útulku, nevyberajte len srdcom, ale vyberajte aj rozumom, aby vaša pomoc psíkovi bola naozaj účinná. Súťaž vám prináša spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku. Veľmi dobre viete, že pravidelnou súčasťou Bezbudovcov je aj táto súťaž o krmivo pre vášho miláčika od nášho sponzora. Vždy, keď napíšete správnu odpoveď, napíšte aj, akého máte psíka a telefónne číslo na vás, aby sme vám poslali tie najvhodnejšie granule práve pre toho vášho. Minulý mesiac sme sa vás pýtali, koľký ročník Bezbudovcov začíname od septembra, čiže od tohoto dielu. Správna odpoveď bola, už som to prezradil, v úvode 7. Všetci, ktorí ste poslali odpovede, ste boli v žrebovaní. Toto sú výhercovia, my vám gratulujeme. A máte šancu vyhrať aj v októbri, pretože Sisa má pre vás ďalšiu súťažnú otázku. Čím som chcela byť do mojich, no, až 16 rokov? Ak ste počúvali pozorne, tak to viete. Ak nie, tak si pozrite reprízu a rozhovor. Potom to pošlite na súťaž@bezbudovci.sk. Súťaž vám priniesla spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku. Smutná skutočnosť. Stále nachádzame vyhodených psíkov v zúboženom stave, preto chceme upozorniť, že zanedbanie a vyhodenie zvieraťa je trestné podľa paragrafu 22 článku 1 až 3 zákona číslo 39 z roku 2007 o ochrane zvierat. Tiket, tento krásny psík, dostal lístok na tento svet už po druhý raz. Nezodpovedný vodič ho zrazil a Tiket v bolesti vyceril tesáky pri jeho odchyte, preto usúdili, že psík asi bude uspaný. Avšak takéto riešenie v útulku zavrhli a psík poputoval najprv na kliniku a odtiaľ do útulku. Rany na tele a úder do hlavy bolo to, čo ho prinútilo ukázať zúbky. Počiatočná nevrlosť sa ale rýchlo stratila a o pár dní aj následky úrazu. Tiket je kríženec retrievera a jeho povaha zodpovedá tomuto plemenu. Je milý, s ľuďmi veľmi šťastný. Takže záverečný verdikt, schopný a vhodný na adopciu a to čo možno najskôr. Buffin, malý mladý kríženec, je vhodný na adopciu už od prvého momentu, ako sa dostal do útulku. Je nekonfliktný, čistotný a veľmi hravý. Miluje fenky a svoju kamarátku skoterca zbožňuje. Vraj sú od jedného majiteľa, čo je možno pravda, lebo boli privezení spolu s fenkou a to mestskou políciou. Buffin je vhodný aj do rodiny s menšími deťmi, rád chodí na vodítku a ešte radšej sa naháňa. Možno by mu prospel nejaký psí šport, ale to už je v réžii jeho novej rodiny. Toto je Buffin. Sharin je fenka privezená s Buffinom. Prišla háravá, tak ju čaká ešte sterilizácia. Po tejto sterilizácii bude možné ju adoptovať. Sharin je tiež nekonfliktná a úplne najšťastnejšia by bola v rodine s Buffinkom. Hádam sa nájde rodina, ktorá by naraz prijala dvoch psích kamarátov, ktorí však vrátia dvakrát toľko lásky, koľko sa im dostane. Sharin je na poriadok trochu nedbanlivejšia, ale to bude určite iba tou nudou v koterci. Hovorí, že vraj sa polepší. Toto je Sharin.
Na tomto mieste sme v septembrových bezbudovcoch začínali pred bránou Trnavského útulku na Orešianskej 1. Na tomto mieste aj končíme, ale iba tento diel, pretože aj v októbri tu budú ďalšie a ďalší bezbudovci. V septembri bola s nami Sisa Lelkeš Sklovská v tejto špeciálnej psej a mačacej časti. Kde vás môžeme vidieť okrem Trnavského útulku v najbližších dňoch, týždňoch, mesiacoch, čo plánujete? Tak ako rada pomáham zvieratám a nie raz som pre nich dokonca aj koncertovala, tak pomáham i ľuďom, i deťom a najbližší koncert sa práve taký deje. Pomôže celé Slovensko, tak to je najbližšej dobe v septembri. No potom ja chystám vianočné koncerty v Bratislave, mimo Bratislavu a chystám jednu veľkú premiéru divadelnú Mata Hari. Bude zo mňa špionka. A máte aj úžasnú webovú stránku, takže všetky informácie nájdete tam. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu a krásny deň v spoločnosti takýchto štvornohých, či už psíkov alebo mačiek prajeme. A ja prajem všetkým zvieratkám len to najlepšie. Sú tu bezbúdovci, som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Toto je miesto na váš sponzorský odkaz. Kontakt 0903 017 573. Sponzor @bezbudovci.sk.